Ahoj, moje meno je Michal Pataky a v tomto videu sa pozrieme na perfektné Bluetooth sluchatka JBL Inspire 500. Po otvorení magnetických dvierok ty hneď vidíš pár tvojich nových sluchadiel. Na ľavej strane vidíš všetky najdôležitejšie vlastnosti tohto zariadenia. Základnou a najdôležitejšou vlastnosťou je Bluetooth technológia, vďaka ktorej svoje sluchatka môžeš mať pripojené úplne bezdrátovo. Ďalej nasleduje Twist-Lock technológia, ktorá zabezpečí, že ti sluchatka nebudú vypadávať z uší. Ďalej je to FlexSoft technológia, vďaka ktorej bude ich nosenie veľmi pohodlné aj počas dlhšej doby. Samozrejmosťou, keďže sme športovci, je vodeodolnosť a odolnosť voči potu. Určite ťa poteší aj 8-hodinová výdrž batérie, vďaka ktorej na jedno nabitie tieto sluchatka vydržia celý náš tréningový týždeň. Okrem toho môže sluchatka využiť aj ako mikrofón, napríklad tak ako ja pri točení tohto videa. V balení sa samozrejme nachádza pár nových sluchadiel JBL Inspire 500. Tieto sluchadlá sú už od začiatku prednabité. Vydržali mi na prvé použitie asi 4 hodiny. Samozrejmosťou je manuál a praktické vrecuško. V tomto vrecušku sa nachádza USB kábel, ktorý slúži na nabíjanie. Okrem kábla v ňom nájdeš aj pár náhradných gumičiek do ucha. Vďaka spomínanej Twist-Lock technológii nepotrebuješ mať taký klasický háčik, ktorý býva zhora ucha na väčšine sluchadiel. To oceníš najmä vtedy, keď si chceš dať so sluchadlami okuliare, prípadne si dať na hlavu šiltovku, keď je teplo. Takto ti nebude nič zavadzať a nič ťa nebude omínať.